Spoveď filmára Mareka Kuboša, ktorý stratil dôvod ďalej tvoriť. Si vyhoretý v tejto sfére. Nie je to nejaká kríza vnútorná, že človek vlastne má pocit, že stratil kontakt s tým svetom a že žije na nejakej inej planete. Prečo ma tu natáčate? Odložte tú kameru, prosím vás. Choď, ukáž ľuďom pokoru a ja im potom ukážem svoju moc a silu. Chod za psychologom, on ti pomôže. V novom dokumente RTVS Posledný autoportrét. V piatok o 20:10 na Dvojke.